Ahoj, krásny deň. Dnes si v krátkosti povieme niečo o tom, čo sú to EFT mantry, na čo nám slúžia, ako sa používajú a kde ich môžete nájsť. Plus mám pre vás jednu ťukaciu mantru na konkrétnu tému a to je bojím sa snívania, alebo bojím sa snívať. EFT mantry v sebe spájajú techniku EFT, to je takéto naše ťukanie, ktoré už možno poznáte, afirmácie a mantry. EFT mantra, ja ich nazývam aj ťukacia mantra, je to vlastne také krátke prehlásenie, krátky text, ktorý pravdivo hovorí o tom, alebo definuje to, ako sa cítime v nejakej situácii s nejakým problémom a zároveň obsahuje aj pozitívne vyjadrenie, voľbu alebo rozhodnutie ku zmene. A v spojení s EFT, s ťukaním, môže byť takým dobrým štartom ku zmene, k tomu, aby sme sa v danej situácii cítili pokojnejšie, vyrovnanejšie. A keď toto dosiahneme, tak potom sa často objavia spôsoby, cesty, ako sa s danou situáciou alebo s daným problémom vysporiadať, ktoré sme predtým možno ani nevideli. S EFT mantrami sa pracuje tak, že takým jemným poklepkávaním, čukaním stimulujeme koncové body meridianových dráh, o ktorých nemusíte nič vedieť, lebo ja vám ich ukážem. A zároveň popri tom čukaní sa vyslovuje a opakuje mantra. Tie mantry niektoré sú dlhšie, takže človek si ich nezapamätá určite nie na prvý raz. Preto nie je žiadny problém, ak ich budete čítať a zároveň budete ťukať. Je fajn sa naladiť na tú tému, ktoré sa daná mantra venuje, aby ste si to precítili a vtedy je to účinnejšie. My si teraz zaťukáme len jedno koliečko s mantrou Bojím sa snívať, ale keď budete to robiť sami, zaťukujete si viackrát, dajte si to podľa seba, koľko budete cítiť, že to potrebujete. Kľudne aspoň 3, 4, 5 krát, možno aj viackrát, alebo si to opakujte priebežne počas dňa alebo každý deň, tak ako vám vyhovuje. Pre túto tému Bojím sa snívať som sa rozhodla preto, lebo máme ešte stále začiatok roka a veľa ľudí si dáva nejaké svoje ciele, sny si spisuje, ale niektorí ľudia to majú presne naopak a boja sa snívať, pretože už sa viackrát sklamali. Tak ja budem trošku čítať tú mantru, lebo si ju nepamätám. Začneme ťukaním na karate bod a tá mantra znie. Napriek tomu, že sa bojím snívať a v podstate to už ani nedokážem, mám strach mať sny, pretože mám pocit, že sa aj tak nesplňa a ja nechcem žiť v zbytočnej nádeji. Mám sa rada a prijímam sa. Presne taká, aká som. Rozhodujem sa vedieť, že mať sny a snívať je bezpečné. Dovoľujem si snívať a užívať si moje sny. Tak, zhlboka sa nadýchnete, vydýchnete a znova sa nacíťte na tú tému, ktorú daná mantra rieši. V tomto prípade bojím sa snívať, ako to máte teraz v sebe. Je dobré možno, že pred použitím mantry si na stupnici od 0 do 10 stanoviť, nakoľko sa bojím, nakoľko je to pre mňa nepríjemné, keď 10 je najväčšie číslo. A po odťukaní niekoľkých koliečok si to znova porovnať, znova si povedať, ako to teraz cítim od 0 do 10. Tak verím, že sa vám táto mantra páčila a ďalších 22 mantier na naozaj rôzne témy nájdete na mojej webovej stránke lenkarumanova.sk. Ja vám ku videu pripojím aj link, kde ich môžete nájsť. Verím, že sa vám EFT mantra páčila a že sa vám budú páčiť aj tie ďalšie. Majte sa krásne.